Ahojte, vítajte v mojom videoblogu. Dneska som si prizval nového mladšieho odborníka na fotbal. On sa vám predstaví, takže máš slovo. Ahojte, moje meno je Eťo a milujem futbal a najlepší tým je Manchester United, ako tu môžete vidieť, a najlepší hráč teraz Marcus Rashford. Výborne. A čo hovoríš na výsledky Manchester United tejto sezóne? Mm, a dá sa to vydržať, tých prehratých 13 zápasov, tak to je také, Budeme bojovať budúci rok v európskych ligách? je to dosť možné, Vieš, čo všetko preto musíme urobiť? viem, Čo? všetko, Stačí poraziť Manchester City vo finále FA Cupu, je tak? áno, Výborne. A kto je podľa teba najlepší hráč Manchester City? Haaland, To nemôžeš povedať do kamery, ale dobre, okej. Manchester je iba jeden fotbalový klub, takže žiadny iný lepší hráč není. Ale dobre, je to v poriadku. Ešte není úplne dobre vychovaný. Takže toto video budeme dávať von. Pôvodne sme chceli rozprávať o československých dresoch, ale o tom vám budem musieť hovoriť bohužiaľ samostatne bez neho, lebo on mi to tu kazí. A povedz mi, čo zbieraš? ja zbieram futbalové kartičky a dresy, A aké fotbalové kartičky zbieraš? staré a nové. Konkrétne aký hráč, aký klub okrem Manchester United? Samozrejme, určite ten Manchester United, jak si povedal, a ešte, ne, ešte nejaké európske ligy, čo tam hrali z krajina tak. Výborne. Aké máš rád mužstvo okrem Manchester United? Real Madrid. To sú títo tzv. Ale Manchester je fanúšikovia. najlepší. Mhm, mhm. United nezabudni dopovedať, bohužiaľ už sú dva kluby v tom meste. Dobre, a komu budeme fandiť vo finále Ligy majstrov? Realu alebo Borussia Dortmund? Borussia Dortmund. Dobre, prečo Borussia Dortmund? Lebo tam sú niektorí hráči aj z Manchester United. Výborne, ktorí sú tam hráči Manchester United? Tomu dávam teraz také Sabitzer, Marcel Sabica, ja. Sancho, Výborne. A to by stačilo. Títo dva. Má chlapec prehľad, som myslel, že ne, ale má. Takže on má rád síce Real Madrid, ale bude fandiť Borussia Dortmund. To nevadí, to sa tak bežne deje. Teší sa, že si vo videu? áno, A vieš, kedy budeme toto video vysielať? nie. Výborne, aspoň niečo, možno, že ho vystrihneme a nedáme ho von. Ale toto není podstatné, toto video berte ako fan, tu sa nič nové nedozviete, teda dozviete sa iba to, že ste sa dozvedeli, že Eťo zbiera kartičky, všelijaké, aj dresy zbiera, neviem si aké dresy zbiera, ale tak on už vie. A ty zbieraš repliky, že? Aj. Aj, a máš aj nejaký zápasový dres? Tu? Ne, tu nemá nikto Doma? zápasový dres, no. Možno nejaké. Neklam do telky. To natáča kamera. Aké máš doma zápasové dresy? Odo mňa si žiadny nedostal. Zatiaľ. Rozmýšľam, počkaj. Rozmýšľaj, máme času dosť Doma ešte. mám svoj zápasový dres. Svoj, ale tvoj sa neráta, to také zápasové mám aj ja. To vieš, ak sa hovorí, taký zápas ani nebol, v ktorom ja mám dres. No čo? Ešte máš minútku na hovorenie, máme 5 minútové videá, takže je to v pohode, budete to aj Iba dabovať. ten môj tam mám. Iba ten tvoj? A chceš rozprávať aj v inom jazyku, ako v slovenčine? Budeme rozprávať. Vieš pozdraviť fanúšikov napríklad z Kosova? Áno. Tak ich Mi pozdrav. pýta, Češieny. Výborne, takže mám tu multilingvistu, ktorý mi tu urobí ďalších followerov. Ďakujeme. Iný jazyk? To už asi nepôjde. Tak iný nejde, nevadí. Aj jeden navyše je vždy lepší ako žiadny. Dobre, si spokojný s týmto videom? Áno, Výborne, tešíš sa, že bude online? áno. Dobre, tak povedz followerom ešte nejakú informáciu, lebo ja som slúbil, že v každom videu sa niekto niečo nové dozvie. Tak povedz niečo, čo nikto nevie. Budeme tam mať české dresy a Manchester United, najlepšieho klubu. Výborne, ja ho trošku opravím, nebudeme tam mať české dresy, ale československé dresy. A ďalšie video, teda okrem tohto, ktoré malo byť iba ako na zábavu, keďže som si tu prizval ďalšieho hostia z ďaleka, ktorý rozpráva 3 jazykmi, asi. To ešte ani on nevie, nevadí. A ďalšie video bude o československých dresoch. Ahojte a držte sa. Ešte. Čaute. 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 Čau. Čau.